Vážené dámy, vážení páni, excelencia, milí hostia, budem sa tu naozaj cítiť ako doma a som naozaj veľmi rád, že som mohol prísť medzi vás a dnes, keď si spolu pripomíname 20. výročie vzniku útvaru, s ktorým sa už tradične spája prívlastok elitný, som rád, že som tu medzi vami. Od vzniku 5. pluku špeciálneho určenia v roku 1993 ubehli 2 dekády, ktoré boli charakteristické odvážnymi víziami, tvrdou prácou a naozaj vynikajúcimi výsledkami. Jednotka sa v dobe delenia techniky a materiálu bývalej Československej ľudovej armády začala budovať doslova na zelenej lúke. Postupne sa z nej vytvorila elita našej armády, ktorej príslušníci plnia špeciálne úlohy v prospech občanov Slovenskej republiky. Nie len v prospech občanov, ale aj v spolupráci s ďalšími ozbrojenými zložkami v prospech ľudí na celom svete. Žilinskí výsadkári, paragáni, špeciáli, to je len niekoľko názov, ktorými sú príslušníci 5. pluku špeciálneho určenia známi širokej verejnosti. Aj v rámci ozbrojených síl je červená bareta symbolom najlepších výkonov, najtvrdšieho výcviku a plnenia najnebezpečnejších úloh. Plná profesionalizácia vojenského personálu v našich ozbrojených silách znamenala aj pre tento žilinský pluk opäť zvýšenie už vtedy vysokej kvality. Vážení príslušníci 5. pluku špeciálneho určenia, mnohonásobná účasť na zahraničných cvičeniach s elitnými jednotkami našich partnerov z aliancie potvrdila, že špeciálne určenie je v názve vášho útvaru úplne oprávnene. A vo svete ste Slovensku vždy robili tú najlepšiu reklamu. Musím povedať, naposledy som sa o tom presvedčil aj s excelenciou veľvyslancom v Afganistane a naozaj ďakujem za vašu prácu. Za všetko vaše úsilie a dosiahnuté úspechy vám prepožičal prezident Slovenskej republiky ako prvej vojenskej jednotke v novodobej histórii Slovenska vojenskú zástavu. Verejnosť môže poznať najmä vašu spoluprácu so zložkami ministerstva vnútra pri plnení špeciálnych úloh, či už išlo o asistenciu pri pátraní po členoch skupín organizovaného zločinu alebo ďalších bezpečnostných akciách, kde sa vyžadoval najlepší výcvik a najvyššia úroveň zodpovednosti. Dovolte mi zdôrazniť, že nielen ako minister obrany, ale aj ako občan Slovenskej republiky som hrdý na vás, vojakov 5. pluku, za pozitívnu reprezentáciu doma i v zahraničí. Pôsobili ste v misiách a operáciách pod vedením OSN, NATO i Európskej únie. Aj v súčasnosti pôsobia vaši príslušníci v Bosne a Hercegovine a v operácii ISAF. V septembri minulého roka začala svoje pôsobenie na nebezpečnom východe Afganistanu už 3. rotácia jednotky pre plnenie úloh špeciálnych operácií SOTU. Vaši kolegovia prvýkrát v histórii plnia pre špeciálne jednotky komplexne školia, plnia svoje úlohy a vytvárajú a školia afgánsku policajnú zásahovú jednotku. Budovanie dobre fungujúceho celku je vždy zložitý proces. Aj vy ste si prešli svojim nepráve jednoduchým vývojom, ale dnes môžeme konštatovať, že priniesol pozitívne výsledky. Elita armády, naplnenie tohto slova do podoby, v akej sa nachádzate dnes, si vyžiadalo nesmierne veľa odvahy, úsilia a nebojácnosti presadiť sa aj v nie veľmi priaznivých obdobiach. Všetkým, ktorí sa o to svojou zodpovednosťou a zodpovednou prácou pričinili, chcem poďakovať a zároveň pogratulovať k tomuto 20-ročnému výročiu. Najviac zo všetkého si však želám, aby ste z každej špeciálnej operácii sa vrátili vždy živí, zdraví a po splnení všetkých špeciálnych úloh. Do budúcnosti vám všetkým prajem veľa osobných úspechov, zdravia, aby sme sa tu mohli stretávať čo najdlhšie a vždy s takýmito pozitívnymi hodnoteniami. Ďakujem pekne.